prvý gól tohto predposledného kola. Patrí týmu z Púchova. Pekná lopta od Gambolda. Toto je faul Žákecha. A sme zvedaví, ako to vyrieši. Šmehil versus Žákech. Šmehil poľahky 1-0 Komárno. Má bohaté aj ligové skúsenosti. Jeho lopta už smeruje na bližšiu žrť. Výborný Žákech. Možno teraz sa podarí hosťom preveriť aj príprave. No zlásla Lakiho. Pozor teraz ale na center, ktorý prilieta až do peťky. Štefanka loptu neposlal ďaleko od svojich nôh, aj preto Gambold sa dobre dostal do palebnej pozície. A opäť má problémy na pravej strane, práve cez jeho priestor sa dostala lopta až do vnútra pokutového územia a mohlo byť vyrovnané. Pozor teraz na Raču, výborný Laky. A pak tento zápas vyznie lepšie pre domácich, tak najmä tá druhá 10 minútovka druhého polčasu. A sú jednou a tri štvrte nohami v prvej lige. My sa venujme ale Jurčišinovi, Laky výborne zasiahol. Skvele prečítal úmysel.